Ahoj, ja ťa zdravím a vítam ťa v tomto adventnom kalendári. Volám sa Katarína Amita Holubová a viacerí ma poznáte pod prezývkou Rybiška. Učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodli ich domova. Momentálne sa nachádzame v časti Majster uzávierok 3 a v tejto časti sa naučíš, alebo teda v tomto kurze sa naučíš pekne pozvolna od jednoduchého košikárskeho copu, potom prejdeme, pridáme jeden prútik, ďalej sa naučíš takýto cop na boku košika a aj tento večkový výrez, ako vidíš. No a potom sa naučíš takýto širší, široký košikársky cop. Tento košikársky cop už bude pre teba samozrejmosťou. No a túto nádhernú rámovú uzávierku. No, ako bonus v tomto kurze máš knapovú uzávierku a košiček, ktorý má takéto dve steny. Toto je aj samostatný kurz. Takže, čo si budeme hovoriť? Všetci vieme veľmi dobre, že uzávierka je korunou krásy košička. Že je to to, čo úplne prvé každému padne do oka. Takže ak sa chceš naučiť nádherné uzavierky na svoje košiky z pedigu, tak sa prihlás do tohoto kurzu a využi túto fantastickú ponuku v adventnom kalendári. Maj sa krásne a do pletenia!